Evangelista Matúš píše: Vtedy Ježiš prišiel z Galilei k Jordánu za Jánom, aby sa dal pokrstiť. Keď bol pokrstený, hneď vystúpil z vody. A z neba zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Drahí priatelia, krst. Dnešná nedeľa krstu Pána nás pozýva sa tak zamyslieť, na čo vlastne bol potrebný Ježišov krst. Veď on je Boh a Boh hriech nemá. A krstom sa zmývajú hriechy. Tak prečo Ježiš zostúpil do vody Jordánu, aby sa dal pokrstiť? Nie preto, aby mu bol zmytý hriech, lebo hriech nebol. Ani nie preto, aby jednoducho sa len tak ukázal, že to je on, ten, ktorý prišiel spasiť ľudstvo. Ale Ježiš zostupuje do rieky Jordán, pretože sa stavia medzi nás hriešnikov. Ježiš jednoducho sa postavil do radu. Nepredbehol sa. To mi tak pripomína mnohé situácie, keď som u doktora, čakám v čakárni, mám svoje číslo a už som tam aj hodinku a zrazu niekto príde a predbehne ma. A vtedy človek je trošku aj nahnevaný. Nie, toto Ježiš nerobí. Ježiš si do čakárne sadne a sedí tam medzi ostatnými. Práve o tomto je jeho krst. Prichádza medzi nás hriešnikov. Začiatok jeho verejného života je práve v tom, že prišiel medzi nás, tam, kde sme. Ježiš aj dnes prichádza tam, kde si, v tej situácii, v ktorej sa nachádzaš. A preto je potrebné vyjadriť aj takú vďaku. Vďaka, Pane Ježišu, že si prišiel medzi nás. Že si sa postavil do radu, že si sa nepredbehol, ale zostal si trpezlivo čakať v tej čakárni nášho života. Ďalej počujeme v Evanjeliu, ako Ján trochu odporuje. Ja by som sa mal dať tebe pokrstiť. A Ježiš povie: nech sa naplní spravodlivosť. Musíme splniť túto spravodlivosť. Čo to znamená, že bola splnená táto spravodlivosť? Táto spravodlivosť totiž to znamená počúvať a poslúchať Otcovú vôľu. Počúvať a poslúchať Otcovú vôľu. Nejde však o nejaké zákonické naplnenie, že toto mám a toto nemám. Nešlo ani o to, alebo nejde o to, že Ježiš mal prebehnúť nejaký plán, ktorý Otec kdesi napísal. Ale práve naopak. Ide o to, že Ježiš, Syn Otca, chce Otcovi dôverovať. Ide tu totižto o dôveru. Tak ako sme to hovorili v príklade ženicha Jozefa, Panny Márie, ktorý tiež bol mužom spravodlivým, pretože dôveroval Otcovi, že on sa postará. A toto robí i Ježiš. Je pokrstený preto, aby sa táto spravodlivosť, aby toto načúvanie a poslúchanie Otca sa dovršilo. A k tomu sme pozvaní každý jeden z nás, aby sme aj my dokázali počúvať a poslúchať Otca. Nie len plniť niečo, čo nám niekto povie. Nie. Otec je Otec. My nie sme plniteľia zákona. My sme synovia a dcéry tohto nášho Otca. Ďalej krásne je vidieť, ako sa pri krste Ježiša ukazuje život nášho Boha, ktorý je v troch osobách. Zjavenie, teda ukázanie sa Trojice, je niečo úžasné. Vidíme, ako Syn stojí v Jordáne, ako Duch Svätý zostupuje a ako Otec, ktorý hovorí: Ty si môj milovaný syn. Môžeme to tak ako si prehodiť aj do toho nášho života. Ako je prítomná Najsvätejšia Trojica v mojom živote? Syn Ježiš Kristus stojí vedľa mňa a kráča so mnou na ceste môjho života. Duch Svätý
Chce zostupovať každý jeden deň do môjho srdca. A Otec každý jeden deň hovorí. Hovorí a pozýva ma k tomu, aby som žil život. Ale aby aj to, čo hovorí, som posúval ďalej. Aby aj ja som sa stal tým, ktorý hovorí ďalej. Práve táto ikona Ježiša Krista, ktorý je pokrstený v Jordáne, ukazuje túto krásu. Otcová ruka, ktorá zosiela holubicu Ducha Svätého, ktorý zostupuje na Ježiša. Práve tu sa ukazuje identita Ježiša Krista. Ty si môj milovaný syn. Skôr ako činy, tu ide o vzťah. Pretože Otec túži po tomto vzťahu. A toto zaznelo i nad nami, keď sme boli pokrstení. Zaznelo, že sme milovaní synovia a dcéry. Nie preto, čo dokážeme, ale preto, kým sme pre nebeského Otca. Drahí priatelia, dnešná nedeľa Krstu Pána nás pozýva ďakovať za tento veľký dar, za to, že Ježiš sám bol pokrstený, za to, že sa nepredbehol, za to, že chce plniť Otcovú vôľu a za to, že nás pozýva, aby sme vzťah s Otcom prežívali ako synovia a dcéry.